8. decembra 2009 sa na cirkevnej spojenej škole svätého Cyrila a Metoda v Humennom uskutočnilo krajské kolo ekumenickej súťaže v prednese náboženskej poézie a prózy A slovo bolo u Boha. Program začal svetou omšou, ktorú celebroval otec dekan Babčák. Keď človek jedol zo stromu, Dla baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, chcem vám poprieť radosť z toho, že sa môžete na súťaži zúčastniť. A aj ten najposlednejší je vždy lepší ako ten, alebo je úspešnejší ako ten, ktorý tu neprišiel. Prítomných pozdravil aj riaditeľ školy Pavol Dugoš. Predstavil aj poroty jednotlivých kategórií. Tak vás srdečne vítam dnes všetkých na 12. ročníku, už tuším, tejto súťaže A slovo bolo u Boha. Srdečne vás vítam. V 5 kategóriách sa predstavili súťažiaci z celého východného Slovenska. Posledný halmier hodí skromne istá vdova a v trme hrme poníženie zmizne znova. Na lúkach srdca rastú ideály. V mojej duši rastie jeden, krehký a krásny. nechcem honosnú stoličku, či zlata plné trúby, matkynými rukami a tvojou láskou. Viera na jedno použitie. Eva sa však vzbúrila. Odrazu mala túžbu modliť sa poctivo, uvedomovať si každé slovo. Stisla v dlani modré zrnká a v duchu začala citovať Ježiša. Otče náš, si vôbec? Si tu? Čo vlastne chcem? Že keď tých pár slov vyslovím, vypadne zázrak? Nie, to je no, dobre. O svoje pocity zo súťaže sa podelili viacerí účastníci. Od akého autora si vybral text? Od Erme Bombek. Kto ti pomáhal s výberom? Pani asistentka. Čo si recitovala? Dve oči. Kto bol autorom textu? Jan Vetva. Prišli sme z Bardiova, z cirkevnej základnej školy svätého Egidia. Chodíme tu každý rok, tradične, veľmi sme sa tešili. Veríte, že vaši žiaci budú úspešní? Tak dúfajme, že áno, každý predsa tu ide s tým, že dúfa, že uspeje, že sa umie. Prišla som zo Sečoviec, z cirkevnej základnej školy. Tu bola príjemná atmosféra. Myslím si, že príjemnejšie než na ostatných súťažiach, takže sa mi recitovalo výborne. Ja som prišla zo Svätej zdravotníckej školy v Humennom, ale pochádzam ako spiskorovec. Najťažšie bolo si vybrať vhodný text a spracovať ho. Asi atmosféra, že človek stretáva nových ľudí, spoznáva. Nezáleží, na akom miestom sa umiestním, keď sa umiestním, ale aby som mala z toho dobrý pocit. Som sa v kategórii dospelých v próze. Vybrala som si od Petra Liperta Človek Job hovorí s Bohom. Veľmi ma to zaujalo, keď som si to čítala doma. Som veľmi rada, že som sa zúčastnila, pretože ja som bola naposledy na takejto súťaži v základnej škole a potom som nemala odvahu až teraz. Mám tu aj dcéru, ktorá bola v kategórii stredných škôl. Tak nejako, odkedy dcera recituje, odkedy proste ona sa dala na tú dráhu, tak stále po mne už niekoľko rokov dozrievalo takéto, že možno, že raz to skúsim aj ja. No tak tohto roku som sa odhodlala. Je veľmi pekné vystúpenia boli, veľmi som rada, že som tu prišla dneska. Víťazi z každej kategórie postúpili na celoslovenské kolo, ktoré sa uskutoční vo februári 2010 v Ružomberku. Na prvých priečkách v jednotlivých kategóriách sa umiestnili
Víťazom blahoželáme a prajeme im úspešné vystúpenie na celoslovenskom kole. I didn't forget the words, it told me so. There is no way for us, we have to stay